Dámy a páni, mám pre vás perfektnú správu. Táto problémová križovatka pred Lužiankami bude už budúci rok minulosťou. Včera sa mi podarilo aj s podporou niekoľkých starostov presvedčiť poslancov Nitrianskeho kraja, aby podporili môj návrh a začali sme už tento rok s výstavbou okružnej križovatky na tomto mieste. Vy všetci z Nitry, z Lužianok, zo Zbehov, z Rišňoviec či ďalších obcí, ktorí tu dennodenne stojíte v kolonách, viete, o čom hovorím. Je takmer nemožné odbočiť bez problémov z Lužianok na Nitru. A to množstvo nehôd, ktoré sa tu stali, to ani spomínať nebudem. Kruhový objazd tu už mal dávno stáť. Je hanba, že to doteraz nikto neriešil. No a keď sme už pri tých kolónach a nebezpečných križovatkách, tak možno malá výzva vedeniu mesta Nitry. Križovatka pri Klimaku, ktorá patrí šťastí mestu, by si tiež zaslúžila pozornosť, aspoň takú, akú ste venovali prezidentskému kandidátovi Korčokovi, keď bol naposledy v Nitre. My v Nitrianskom kraji sme pripravení na spoluprácu aj pri riešení tejto križovatky. Stačí sa len ozvať.